Dajte mi like a odber, ak nechcete, nemusíte, ale ak uvidíte malého youtubera, ako natáča, tak mu prosím dajte odber a like. Za tú všetku snahu a hlavne mi prosím nahoďte like a odber. A ešte vám chcem niečo povedať. Prosím, dajte mi odber a like a urobte a vďaka tomu sa moje videá zlepšujú. Natočím vám aj malý príbeh, ale ešte viac než toto k vám chcem sa opýtať, no skôr, že by som sa vás chcela opýtať, že no proste, že koľko, teda nie, že koľko máš percent na mobile. Ak máš 19% na mobil, vypadávaš, tak a to je všetko. Tak chcem vám poďakovať, že mi dávate odbery a lajky, ale ešte, ak neviete obskakovať toto, tak vám ukážem ako na to. Dáte si takto, počkajte,